zdraví. Ráno som sa nemohol postaviť, ale má to predsa jedno pozitívum. Som politik s krpudovou kosťou. Takže to je prvá poznámka. Druhá poznámka, čo by som chcel urobiť. V budúcnosti som tretie volebné obdobie poslancom za SDK-UDS, nikdy som tričko nezmenil a chcel by som sa aj naďalej podieľať na kvalitnej legislatíve, na zákonoch, ktoré ľuďom pomáhajú, na zákonoch zrozumiteľných, na zákonoch, ktoré zavedú jasné pravidlá v spoločnosti a urobia z tejto krajinu slušnú. Viem si predstaviť aj v budúcnosti, že budem pôsobiť v oblasti mediálnej, starať sa o kultúru a touto cestou vás prosím a vyzývam, aby ste sa zúčastnili 12. júna volieb a samozrejme koho iného ako SDK-u DS voliť. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne, slovo má pán Tibor Tok, nech sa páči. Ďakujem pekne za